V ovocinárskej spoločnosti na Žitnom ostrove sa prioritne venujú pestovaniu ovocných stromov. Portfólio rozšírili aj o tzv. Kanadské čučoriedky. My sme ešte relatívne malí čučoriedkári, my máme vlastne zatiaľ iba nejakých 3 aj dačo hektára. Týmto sa dostaneme na 4 aj dačo hektára. A na tých 3 hektároch, samozrejme niečo z toho je mladé, či nedá sa tak plošne povedať, ale v lani sme mali okolo 30 tón čučoriedok. Budujeme nové foliovníky, novú výsadbu čučoriedok. Na našom trhovom prostredí dáva najväčší zmysel sa usilovať byť čo najskôr na trhu, kedy ešte nekonkurujeme Poliakom alebo iným krajinám. Čiže v podstate vďaka takémuto systému dokážeme priniesť na slovenský trh slovenské čučoriedky koncom mája. Aby sme ochutnali slovenské čučoriedky už v máji, začali tunajší pestovatelia s budovaním nových fóliovníkov. Ich technológia zabráni tomu, aby rastliny ohrozili prudké zmeny nočnej a dennej teploty a zabezpečí im najlepšie podmienky na rast. Novú technológiu tu pripravujú postupne. Fóliovníky sú vo výstavbe a paralelne pracujú aj na výsadbe nových kríkov. Foliovníky sú zblokované. To znamená, že stredná noha je spoločná pre ľavý a pravý foliovník, nestoja samostatne, nie je medzi nimi priestor. Je tam zabezpečená väčšia, konštantnejšia a pravidelnejšia masa vzduchu, čo je hlavne pre tie vysoké kultúry veľmi dobré, lebo jahoda, keď leží pri zemi, tak v podstate to nevadí, to je v poriadku. Keď sa otvoria boky, tak prúdi vzduch. Ale tuto, keď sa aj otvoria boky, tak tá dvojmetrová čučoriedka bráni prúdeniu vzduchu. To znamená, tu, čo vidíte, tieto šikmé časti toho foliovníku, tak po nich bude klzať hriadel, ktorý bude rolovať a stáčať fóliu. To znamená, vetrá sa automaticky na základe údajov z meteostanice, na základe vlhkosti vzduchu, teploty vnútri v tom foliovníku a ešte tá fólia zároveň má funkciu, že sa otvára tam, kde potrebuje tieniť, aby tá rastlina nikdy nebola vystavená priamému slnečnému svitu. To znamená, že ide o dosť pokročilú technológiu, akože je to také naozaj že perfektné podmienky pre tie čučoriedky, ale tak veríme, že to má zmysel. Fóliovníky sú už plné kvetináčov, ktoré čakajú postupne na mladé rastliny. Výsadba do kvetináčov má viac výhod. Čučoriedky sadíme v kvetináčoch z viacerých dôvodov. Jednak majú veľmi jemný koreňový systém, majú len vlásočnícové korene. To znamená, veľmi ťažko ich púšťajú do ilovitej, hlinitej alebo pieščitej zeme. Zároveň platí, že potrebujú kyslú pôdnu reakciu, čo je tu v týchto našich lokalitách okolo Dunaja, kde máme vysokoalkalické pôdy pomerne náročné dosiahnuť. Čiže potrebujeme ľahký substrát a zároveň s kyslou pôdnou reakciou. A to nám najlepšie zabezpečí substrát zo svetlej rašeliny alebo na báze svetlej rašeliny. A tu je aj ukážka výsadby takéhoto kríku kanadskej čučoriedky. Ako sme už spomenuli, kľúčový je substrát. Kanadské čučoriedky od rody Duke, potom ako ich teda kolegyne naplnia tieto kvetináče 45-litrové substrátom, špeciálnym zloženým z rašeliny, z kokosu, z leonarditu a ešte kokosových vlákien, tak následne si ich vyplníme. V strede máme takýto vyplňovací kochlík, ktorý je tam do momentu, ako prinesieme finálne rastlinku. Potom ich teda prenesieme na pole, usadíme na ich finálne miesto, vyberieme tú výplň alebo blombu, vezme sa rastlinka zo škôlky, pekne zaliata, prekorenená, pripravená, vloží sa do tej diery. Navrch nastelieme jednu vrstvu mulčovacej kôry, takejto jemnej proti burine a potom už len pripojíme špagety, kapiláry zavlahového systému, 4 štandardne na jeden kvetináč a rastlinka môže rásť. Súčasťou substrátu je kokos a kokosové vlákna. Kokos má zase veľmi dobré drenážne vlastnosti, tá jeho fibrická časť, že je to také vláknité, jemné, nedrží sa v tom voda, nelepí sa to ako hlina, to je zase na podporu toho tých vlastností zadržiavania vody, no a potom ten leonardit, alebo teda tieto kamienky majú presne rovnakú funkciu udržiavať v tom substráte vzduch, pretože on keď zvlhne, časom sa dekompozuje, tie vlákna sa rozkladajú, tak aby ten prach neupchával tie cestičky, ktorými tá voda z toho kvetináča odchádza,
tak na udržanie čo najväčšej tej vzdušnosti v substráte dlhodobé slúžia tieto kamienky. Čučoriedky zasadené v kvetináčoch by mali vydržať aspoň 10 rokov.